Farmári si novú saunu. Našla som tam obal z rezervatívu. Poriadne užijú. Funguje sári, je teplo v tej sárne. A my sme tam šli s tým, že tam nič nebude vidno. Sa teraz zase začínam červené. No čo ich čaká potom? Hra o imunitu. Pred sobou budete mať 7 očíslovaných nechutností. Čakal som hocičo, ale nie toto. Už také príjemné nebude. Farma. Pondelok o 21.20 na Markíze a už teraz na vojo.sk.